Môžeme už odísť? Vlastne. Dievčatá si užili perfektne, nielen dievčatá aj rodičia určite, lebo takýto zážitok za prvé by sme si nemohli dovoliť z finančného hľadiska a za druhé ani podľa mňa, kebyže ho môžeme si ho dovoliť, tak nemáme kde, lebo takéto niečo v Bratislave človek nevidí. Nádherný deň. Dievčatá, tak ako sa vám páčilo prekvapenie? Perfektne. Super. Mám teraz pre vás ešte jedno prekvapenie. Môžete sa otočiť. Ahojte. Paci, paci. Presne, áno, ja som Paci a tento Ujo je Pac. A my sme prišli za vami, lebo sme počuli, že poznáte naše pesničky. Je to pravda? Pravda. Super. Išiel vláčik, tak ako vždy. Išli sme s ním do školičky. Ujo cvakol naše lístky. Vláčik ide, tak poďme všetci. Super, ahoj. Vláčik sem a vláčik tam. Vláčikom až do Krásna. Na bolo najlepšie Paci Pac. Potom ešte bolo najlepšie spievanie. Hlavne, keď sme si spievali druhé Stevky na prekvapko. Tretie, úplne všetko. A piaté, všetkým mám rada. Pozor všetci na semafor.